tomto videu sa pozrieme na 10 najhlavnejších faktorov, ktoré ovplyvňujú to, či si vybere zákazník práve vás na internete alebo si vyberie konkurenciu. Takže rozoberieme si týchto 10 najhlavnejších faktorov, na ktorých sa zhodli SEO experti z celého sveta a dali von takýto report. Takže bez zbytočných slov poďme sa pustiť do toho. Takže vidíme, že prvý faktor, najhlavnejší, na základe čoho sa zákazníci rozhodujú, je práve vysoký rating. V prípade, ak máte veľmi vysoký rating, keď sa pohybujete v číslach 4,7, 4,8, 4,9, 5, tak to je práve to číslo, ktoré najviac ľudí ovplyvňuje, či si vyberú vás. Takže dbajte na to, získavajte tieto recenzie, lebo 97% ľudí si číta recenzie na Google. Ako druhý najhlavnejší faktor je text v pozitívnych recenziách. Nie je dôležité len získavať tieto recenzie, ale je super, keď vám zákazník napíše niečo k tej recenzii a taktiež keď pridá aj nejakú fotku. Toto je ako druhý najhlavnejší faktor, keďže mnoho ľudí, keď si ide čítať recenzie, tak si idú práve prečítať tam, kde je ten text, a tam je hlavne teda dôležité, aby ten text bol pozitívny a hovoril o tom podniku len to dobré. Tretí najdôležitejší faktor, dbajte na to, aby bola vaša web stránka prispôsobená na mobil. Ak sa vaša web stránka neukazuje dobre na mobile, strácate tým zákazníkov, lebo 70 až 80% ľudí vyhľadáva práve cez mobil, takže ak táto stránka cez mobil nie je plne funkčná, pomalá, tak prichádzate o dosť zákazníkov. Štvrtý najdôležitejší faktor, ktorý sa zastýka recenzií, je to, koľko máte tých Google recenzií práve s textom. Ako som už spomínal, ak si ľudia idú čítať Google recenzie, tak si určite idú pozrieť práve tie, kde je aj nejaký text. A práve toto číslo, že počet, koľko máte týchto recenzií, je ako štvrtý najdôležitejší faktor, takže je mimoriadne dôležité získavať tie recenzie od vašich predošlých zákazníkov, aby ste si tým mohli zvyšovať rating a taktiež, aby ste aj mali väčší počet týchto recenzií. A ďalší dôležitý faktor, ktorý treba vedieť, je to, že tieto Google recenzie vám nesmierne pomôžu nachádzať sa aj vyššie vo vyhľadávaniach. Lebo aj Google funguje tak, že on verí v to, že či máte viac recenzií a lepší rating, tak verí v to, že váš podnik je nejako seriózny. Takže v prípade, ak niekto bude vyhľadávať niečo vo vašej oblasti, tak je veľká pravdepodobnosť, že vás bude dávať do prvých pozícií. Piaty najdôležitejší faktor, čo sa týka teraz web stránky, je to, aby ste mali pre každú jednu službu zvlášť podstránku. Weby s jasne rozdelenými službami majú o 55% nižšiu mieru odchodu návštevníkov. Ak ponúkate teda viacej služieb, pre každú jednu z nich vytvorte novú podstránku. Nie, že len zákazníci to majú radi, ale taktiež aj Google, a toto vám nesmierne tiež dokáže pomôcť, aby ste sa nachádzali ešte vyššie aj vo vyhľadávaniach. Mimochodom, táto web stránka to má perfektne spracované. Pre príklad si môžete pozrieť, že keď prídem na služby, tak si tu môžete všimnúť, že ktoré konkrétne služby oni vykonávajú. Takže ja keď sa prekliknem napríklad na ošetrenie zubov, tak mi to vyhodí novú podstránku a toto je fakt, že je skvelý príklad toho, ako by mala web stránka vyzerať. Šiestý najdôležitejší faktor, aby ste mali kompletne správne vyplnený Google Business profil. Takže skontrolujte si, či určite máte správnu adresu, či tam máte správne telefónne číslo, lebo mne sa mnohokrát stalo, že som zavolal na to telefónne číslo a zavolal som k predošlému majiteľovi, čo teda není dobré. Takže určite si skontrolujte, či tam máte správne telefónne číslo, ako som ešte raz spomenul, adresu, či ak máte web stránku, tak tu tam pridajte a skrátka toto je šiestý najdôležitejší faktor. 7. najdôležitejší faktor je, ak ponúkate priamo rezerváciu cez váš Google Business profil. Takže ak ponúkate nejakú formu služby, určite je super a zákazníci vaši budúci ocenili by to, aby sa mohli rovno prekliknúť cez váš Google Business profil na váš rezervačný formulár. Takže v prípade, ak niečo takéto nemáte, tak určite si to dajte spraviť.
8. najdôležitejší faktor, skontrolujte si, či máte správne nastavené otváracie hodiny. Dám príklad, v prípade, že ste, povedzme, že reštaurácia a oficiálne máte otvorené od 8. do 8. večera, tak v prípade, ak to na Google Business profile máte nastavené, že povedzme, že od 8. do 9. hodiny večera, tak je možné, že by sa mohlo stať, že nejaký zákazník vás pôjde navštíviť po tej 8. hodine a v prípade, keď tam príde a zistí, že máte zavreté, tak toho môže naviesť len k tomu, aby vám zanechal negatívnu recenziu. Takže určite si toto skontrolujte a keď tak správne nastavte. Ale povedzme si, že v druhom prípade, že máte nastavené vo vašom Google Business profil, že máte otvorené od 9. a oficiálne máte otvorené od 8. tak prichádzate kvázi od tých zákazníkov, ktorí by vás navštívili medzi tou 8. a 9. Takže určite si toto skontrolujte a táto zmena by mohla byť super. 9. najdôležitejší faktor je to, aby ste mali pridané pekné fotky vo vašom Google Business profile. Ak vykonávate nejakú službu, povedzme, že ste napríklad nechtové štúdio, tak určite sem pridajte nejaké príklady toho, ako ste dobre vykonali tú službu. V prípade, ak predávate nejaké produkty, tak dajte sem fotky produktov, povedzme, že ste reštaurácia, tak odfotíte svoje jedlá, ktoré ponúkate. Určite si, keď tak najmite aj nejakého fotografa, ktorý by vám spravil veľmi pekné fotky, lebo toto vám môže mimoriadne pomôcť, keďže mnoho ľudí, keď ide do Google Business profilu, tak si určite bude pozerať aj vaše fotky. A posledný, 10. faktor je zas ohľadom recenzií a to je to, že aby ste odpovedali na pozitívne recenzie svojich predošlých zákazníkov. 45% zákazníkov navštíví firmu alebo prevádzku skôr práve tú, ktorá odpovedá na recenzie, ako tá, ktorá tie recenzie úplne ignoruje. Ak vám teda píšu zákazníci recenziu, tak určite na ne odpovedajte. Tým dáte najavo iba to, že vám skutočne záleží aj na spätnej väzbe vašich zákazníkov a tým vzbudzujete aj väčšiu dôveru u tých zákazníkov, u tých budúcich zákazníkov, ktorí vás teda ešte nenavštívili. OK, takže sme na konci videa, takže určite mi dajte vedieť, ktorý z týchto faktorov vás najviac zaujal. V prípade, ak máte nejakú otázku, tak určite mi zanechajte dole v komentári a ja sa vám budem snažiť na ňu odpovedať. Ďakujem teda ešte raz, že ste dopozerali toto video do konca a budem sa tešiť na vás pri ďalšom. Majte sa pekne.